To, že som bol považovaný za jedného z bosov, bol to len obraz, ktorý okolo mňa šírili médiá. Nemal som žiadnu organizovanú skupinu. Neživil som sa výpalným, nesplňal som atribúty mafiána. Áno, stretával som sa s mafiánmi. Chodievali ku mne cvičiť. Urobili zo mňa bossa, no ja som mal jediné trestné stíhanie kvôli 65 miliónovému úverovému podvodu. Pohyboval som sa v takej spoločnosti, no nerobili sme žiadne kšefty. Holub bol môj kamarát, poznali sme sa roky. Poznal som dobre Kolárika, Šaniho, Boržu, Fába a všetkých tých chlapcov, ktorí sa pohybovali okolo Roba. Stretával som sa aj so Sýkorom. Ak by som ho mal porovnať s Mikým, inteligenčne ho diametrálne prevyšoval. Nikdy som nebol mafiánom a žiadne obchody som nemal ani s Černákom. S Mikým som však mal dobré vzťahy. Bral ma ako svoj idol v cvičení s činkami. Chcel mať veľké svaly. Býval som dokonca u Mikyho asi týždeň. Bolo to ešte v roku 1995, keď ma pustili z vyšetrovacej väzby. Nikdy som sa však u neho ani u jeho mami neskrýval. Hľadaný som bol až o 2 roky neskôr po vražde Slivenského. Každý si myslel, že v tom mám prsty. Išli po mne policajti, ale aj ľudia, ktorí ma chceli zlikvidovať. Mikuláš Černák za mnou do hotela chodieval tak raz až dvakrát v mesiaci. Miky budil obrovský rešpekt v kruhoch ľudí, ktorí ho poznali. Nikdy ste nevedeli, čo z neho vyjde, alebo čo použije niekto z jeho skupiny proti vám. Bol taký buldozer toho všetkého a riešil to radikálne. Také tvrdé jadro jeho skupiny tvorilo zhruba 20 ľudí. Najhorší boli tí psychopati ako Čemi, Šipula a podobne. Často sem chodievali s Mikým a ten sa nimi píšil. Klepal im po tých ich dutých hlavách a uťahoval si z nich. Tí Černákovi magori ho poslúchali ako roboti. Ten keď kýchol, tak pre istotu mu kričali dvakrát na zdravie, aby to nepreslúchol. Mali obrovský strach a rešpekt z neho. Nikdy som nevraždil, ani som si žiadnu vraždu neobjednal. Nemal som nič také za potreby. Nikdy a za tým si stojím. Aj tieto prípady, ktoré sa vyšetrujú. Dávno by som niekde figuroval, alebo by som bol obvinený. Nebol som ten typ, nepotreboval som to. Keď som bol vo väzbe v Košiciach, tak som bol vypočutý k vražde Remiáša. Údajne som mal byť objednávateľom cez Imriha Oláha a tento mal následne s Roháčom urobiť. Mne to mal postúpiť dnes už nebohý Miro Sýkora a jemu zase neviem, kto mal zadať tú zákazku. Na mňa vtedy ukázal prstom kľúčový svedok v prípade. Ten tvrdil, že sa mu o objednávke Remiášovej vraždy zveril jeden z údajných vykonávateľov Imrich Oláh, a to ešte v roku 1998. A tu niečo na svedkovej verzii nesedí. Imrich Oláh tuším zomrel v roku 1997. Takže v 98. roku nemohol tomuto svedkovi nič povedať. Podľa mňa si ani Mečiar nikdy vyslovene neobjednal vraždu Remiáša. Mečiar aspoň kričí, že nikdy nič také neurobil. Ale viem, že tam napríklad padlo, že Remiáša treba dať na poriadok. No a Sýkora si to vysvetlil inak a ukázal všetkým, čo s nepohodlným svedkom dokáže urobiť. Myslím, že takto nejako to bolo aj s Kučiakom. Je to absurdné. A normálny človek to
to neurobí, pretože vie, čo bude nasledovať. Štát je vždy silnejší. Krátko po slivenského vražde na mňa strieľali. Vystupovali sme s mamou z auta a v tom sa ozvala streľba. Našťastie sa nikomu nič nestalo. I hneď potom som začal konať. Syna s manželkou som poslal do Talianska, kde žijú dodnes. Rodičov som stiahol na miesto, kde sa skrývali 2 roky. Ja sám som ušiel do Talianska. V zahraničí som sa skrýval 5 rokov. Potom nasledovali 3 roky väzby. Kvôli 65 miliónovému úverovému podvodu po mne vyhlásil pátranie Interpol. Napokon ma chytili v Česku, kde som chcel požiadať o azyl. Nedostal som ho a putoval som do väzenia na Slovensko. Za mrežami som strávil 3 roky a nakoniec ma pustili pre porušenie ľudských práv. Stále som však stíhaný. Z vražd Jozefa Filipa a Gustava Slivenského, pri ktorých som proti Mikimu vypovedal, ho usvedčovali podľa samotného Černáka jeho najvernejší dávno, dávno predo mnou. Ja som v podstate naskočil do rozbehnutého vlaku. Proti Černákovi som vypovedal až v roku 2007, keď už bolo ohľadne týchto vražd všetko jasné. Video o informáciách s Kiskom je pravdivé. Nevedel som, že je to nahrávané. Nesúhlasil by som s tým nejako a neviem za akým účelom a kto to nahral. Hovorím za seba. Ja som neurobil nič trestné, že pán Kiska kúpil moje pozemky. Video vzniklo, keď som navštívil Michala Šuligu v hoteli Autis, ktorý prevádzkuje. Či by som niečo zmenil na svojom predošlom živote? Viete, koľkokrát som nad tým rozmýšľal? Áno, určite by som jednal inak. Bol by som múdrejší a uzavretejší. Môj otec hovoril, všetko s mierou, nič nepreháňať. A ja mu teraz po rokoch dávam za pravdu.